Pri tvorení zálohového systému sme sa snažili precestovať celou Európou, aby sme nabrali inšpiráciu v tých krajinách, kde zálohovanie úspešne funguje už niekoľko rokov. A takto sme sa pozreli do pobaltských systémov, do škandinávskych systémov, ale veľa inšpirácie sme našli napríklad aj v Dánsku. Pri tých cestách sme mali možnosť rozprávať sa s ľuďmi, ktorí systémy zavádzali a s tými ľuďmi, ktorí pomáhali pri kreovaní iných systémov naprieč Európou, tak aby bol efektívny, ekologický a priaznivý pre spotrebiteľa. Pobaltské krajiny sú tie posledné, ktoré zavádzali zálohový systém a môžeme sa od nich veľa učiť. Sú to systémy, ktoré sú neziskovými organizáciami riadenými priemyslom. To znamená tými povinnými osobami, ktorým vyplývajú práva a povinnosti zo zákona o zálohovaní a povinnosť plniť ciele. Základným kľúčom k tomu úspechu je dostatočne široká sieť pre spotrebiteľa, aby mohol urobiť dobrú vec a vrátiť zálohovanú fľašu naspäť do obchodu a dostať svoj záloh späť. Je to systém, ktorý dosahuje vysokú mieru recyklácie a vysokú mieru vyzbierania kvalitného materiálu, ktorý je možné následne vrátiť naspäť pri výrobe nových obalov, a to systémom z fľaše do fľaše alebo z plechovky do plechovky.